Ahojte, volám sa Lucia, som z Luz Bakery a dnes vás naučím robiť čokoládovú tortu s čučoriedkovým krémom. Na začiatku prípravy torty si pripravíme čučoriedkovú ganáš, vďaka ktorej budeme mať krásny fialový a chutný čučoriedkový krém. Na ganáš potrebujeme 200 g čučoriedok, štipku levandule. Celú túto hmotu si povaríme, aby nám prevrela aspoň 1-2 minúty a zhustla. Keď sú čučoriedky prevarené, tak si ich presunieme do sklenenej misy, do ktorej budeme prisypávať bielu čokoládu. Bielu čokoládu v čučoriedkách necháme chvíľočku postať, pretože ak by sme začali hneď miešať, tak biela čokoláda alebo čučoriedky začnú hneď chladnúť. A ak nám tam zostanú ešte celé kusy čučoriedok, tak jemne celú ganáš prebehneme párnym mixerom. Prebehneme mixerom asi není pomôže. Keďže v ganáži nám zostali kúsky čučoriedok a farba sa skrýva práve v nich, tak si ju musíme celú ešte premixovať. Ganáž máme rozmixovanú, mala by mať takúto konzistenciu. Zostali tam už len malé kúsky čučoriedok a má krásne fialovú farbu, ktorá sa nám prenesie aj do krému. Takto pripravenú ganáš si dáme zachladiť na niekoľko hodín, ideálne cez noc. Teraz vám pripravím čokoládový korpus, alebo respektíve kakaový, ktorý bude základom celej našej torty. Rozdelíme si vajíčka na žltka a bielka. Do tohto korpusu, keďže je kakaový, tak budeme pridávať o niečo viac bielok ako žltok, pretože kakao je suché a ťažké a korpus by sme mali chutný. Tomu sa chceme vyhnúť, takže použijeme 6 vajec celých, oddelenie žltky a oddelenie bielky, plus ešte 3 samostatné bielky, ktoré pridáme. V mise máme pripravených 9 vaječných bielkov, tu máme 6 vaječných žltkov. Do žltok pridáme 1 lyžicu oleja a 1 lyžicu vriacej vody. Spolu vymiešame. Druhou zložkou bielky dáme šľahať na maximum. Hneď potom, ako sa z nich vytvorí biela pena, pridáme do nich 150 g krupicového cukru. Nemáme elektriku. Ona je taká blondiačka. Z bielok sa nám vytvorila pena a teraz môžeme pridať všetok cukor. Opäť dáme šľahať na maximum a čakáme, kým sa nám vytvorí hustý bielkový sneh. Keď máme vyšľahaný hustý bielkový sneh, ktorý má vyzerať takto, vtedy si sneh ideálne prenesieme do inej a väčšej misy. Musí byť naozaj takýto pevný a držať tvar. Ak by bol vyšľahaný menej, vtedy by nám ho ostatné ingrediencie mohli rozbiť. Sneh si trošku premiešame. Teraz len pridáme žltkovú zmes. Veľmi jemne si túto zmes zmiešame. Vždy sa snažíme metličkou ako keby simulovať pohyb mixéra. Stále tie bielka našľahávame. Ak by sme miešali nejako inak, dajme tomu takto, alebo by sme menili smery, tak vtedy by sme celú hmotu rozbili. Keď máme obe hmoty spojené, teraz prichádza na rad múčna zmes, kde je vlastne zmes múky hladkej, vždy používame hladkú múku 0,0, kakao, zlatý kvas s práškom do pečiva. Vždy preosievame, aby nezostali hrúdky múčnej zmesi a aby sa nám všetko pekne spojilo. Výslednú zmes zase veľmi jemne spájame a miešame. Stále opakujeme ten istý pohyb pri miešaní, ako sme si ukazovali pri spájaní bielkov a žltkov, aby nám zostala krásne nadýchaná pena a neskôr aj korpus. Takto vyzerá výsledný zmiešaný korpus. Ak by vyzeral nejako inak, pravdepodobne ste niekde spravili chybu, torta bude hutná a mali by ste asi začať od znova. Hotové cesto si prenesieme do tortovej formy, ktorá nemusí byť vytretá maslom ani iným tukom.
Stačí, aby na spodnej časti bol papier na pečenie, aby sme výsledný korpus ľahko schodne vytiahli. Na túto tortu som použila tortovú formu s priemerom 22 cm. S takto pripraveným tortovým korpusom ideme do rúry, pečieme ho na 160 stupňov, približne 40-45 minút. Korpus máme upečený, keď je upečený správne, mal by byť takýto mekučký, jemničký. Teraz si pripravíme krém, ten je veľmi jednoduchý, budeme potrebovať mascarpone, jemný tvaroh, smotanový syr, našu pripravenú zatuhnutú ganáš, ktorá vyzerá takto a prípadne aj trošku práškového cukru. Práškový cukor nie je veľmi potrebný, pretože v ganáži máme až 3 biele čokolády, takže tie krém dostatočne osladia, ale pre istotu, ak by vám bol málo sladký, môžete si pridať aj krém. Všetky potrebné veci si jednoducho dáme do mixéra a spolu vyšľaháme. Je to jeden z najjednoduchších krémov, ale zároveň aj najlepší. Ja ho používam takmer do všetkých. Ganáž nám krém krásne zafarbí a budeme mať veľmi peknú fialovú farbu, ktorá bude úžasná pri výslednom potierení torty. Takto vyzerá krásny fialový výsledný krém. Teraz ho ešte roztieram z bokov. Toto je hotový krém, ktorý si môžete prípadne ešte trošku osladiť, ale myslím si, že na to, aby bola torta krásna a svieža, nebude ani veľmi potrebná. Krém si dáme zachladiť, kým sa nám vychladne aj korpus a potom budeme stavať celú tortu. Korpus máme upečený. Vždy, keď krajete korpus, je dobré otočiť ho na opačnú stranu. Tuto hore zostane krásny, rovný a v pravom uhle a vo výsledku to bude na torte veľmi dobre vyzerať. Najprv si na korpuse naznačíme, na koľko častí bude prerezaný. V našom prípade to budú takto 3. Môžeme prejsť na veľmi dôležitú časť, ktorou je stavanie samotnej torty. Najprv si strekneme trošku krému na podložku, na ktorej torta výsledne bude. Toto je dôležité preto, aby sa tortička počas krémovania a plnenia nehýbala. Ja používam na krémovanie alebo plnenie takýchto nahých a polonahých tort vždy cukrársky sáčok. Z dôvodu, že keď si spravíme takúto obľubu, tak korpusy krásne držia na sebe a nestane sa nám to, že na jednej strane je torta naplnená menej a na druhej viac. Krém si môžeme so stierkou kľudne aj takto vyhodiť po bokoch, potom nám to uľahčí výsledné zatieranie. Môžeme ju doplniť čerstvými čučorietkami. Čučorietky jemne pozatláčame, aby nám nespravili vlastne hrúdky na hotovej torte. Musíme si dávať pozor na to, aby korpus bol naozaj rovnomerne uložený po všetkých stranách. Keď ho máme uložený, jemne si zatriame tento zvyšný krém. Snažíme sa robiť naozaj jemne, aby sme nedostali von všetky tie otrusinky z korpusu. Na druhej vrstve pokračujeme úplne rovnako. Ako vidíte, tento posledný korpus je práve zo spodnej časti torty, ako som už predtým spomínala, aby nám vznikol takto krásny pravý uhol a rovnováha. S krémom vyplníme dierky, ktoré nám mohli spôsobiť čučoriedky.
tortu máme postavenú, obtretú. Základom polonahej torty je vlastne to, že vidíte korpusy. Napriek tomu musí byť tá torta perfektne rovná, aspoň teda v rámci možností, a musí tam byť nejaký ten pravý uhol. Teraz ideme na zdobenie torty. Ako vidíte, ja tu mám kopec ovocia a kopec jedlých kvetov, ale je to úplne na vás, čo si na tortu dáte. Či už to budú oriešky, čokoláda, akékoľvek ovocie, prípadne aj nejaké iné ozdoby, závisí na vašej fantázii. Tak poďme na to. Túto čučoriedkovú krásavicu máme hotovú. Ja som zvolila minimalistické zdobenie do pol mesiaca, kde som použila čučoriedky, černice, jedlé kvety a na spestrenie trošku pistácií. Budem sa tešiť na všetky vaše správy, fotky a komenty a hlavne fotky tých vašich tort, ako sa vám podarilo.